Takže ahojte hráči a hráčky. V dnešným videu budeme hrať Evade. A teraz sa pýtate, prečo som si práve zobral Evade, keď je to taká už trošku mŕtvá hra, že to už hrá 37 000. Je to z toho dôvodu, lebo ja už neviem, čo mám natáčať. Je to aj tak moje prvé video a ja vôbec neviem, čo mám natočiť. Tak preto som sa rozhodol, že Evade je taká hra, že tam sú mimy, musím utekať a prežiť. Tak som si povedal, že môžem z toho urobiť video. Tak tu ho máte. Dobre. Môžete dať like, odber, samozrejme zvonček. A chcem vás poprosiť o jednu vec, že napíšte mi do komentára, akú hru mám hrať. Lebo som teraz hovoril pre chvíľu, že Evade len tak vybral, ale ja by som potreboval, aby vy ste to vybrali. Môže to byť hororovka, môže to byť Minecraft, môže byť to dačo okrem Robloxu, môže to byť, ja neviem, dačo v Robloxu, Tycoon, Simulátor, Survivor. Ste také hry, čo máte radi, tak mi môžete napísať a ja si to možno zahrajem. Jo, toto je aj moje prvé video. Toto je moje prvé video OK, takže ešte raz. Toto je moje prvé video v novom kanáli. A hrávam aj Farm and Friends, to je taká minihra, čo tam má farmu. To možno taký OG hráči poznáte, alebo aj novší. A pestujete tam pšenicu a napríklad paradajku, zemiaky a máte tam aj čokoládové mlieko. No, nebudem hovoriť, môžete si to aj zahrať, ak chcete. No, dnes prišiel som tu len pochodovať a rozprávať si, že ja som nový začiatočník, to aj som, ale prišiel som tu natáčať, že jak tu survivujem, jak tu zachránim ľudí a to práve teraz idem robiť. Tu skapí na celé lobičko. Basketbal. Ojojoj, opica, ukloni sa. Vidíte, aké sú opice? Agresívne. Aha, tak to 3 minúty už nahrávam, ale už je koniec. Survivor. Tak pôjde. Tak, teraz si máme vybrať mapu. Ja si vyberám hardcore. A to je... Neviem, čo som si vybral ani, ale... What the... OK. Ale... Budem s tým v pohode. A ja už by som aj normálne išiel a nie emotoval napríklad. No, toto napríklad. Ja nechcem emotovať. Mayday. To je taká les, opustený možno, džungla, džungla, nie les. Hrávam aj Blockstrike a kto nepozná Blockstrike, je to napodobne, OK, je to fejkové CS-ko. Ako nie je to zlé, ja by som to hral, len sa mi tam trošku steká. Ja to možno natočím. Dakedy. To bude možno tak v tomto kanále najmenej videí. Takže tak. A Mimoň útočí, kámo, ale dávajme si rešpekt od Mimoňa. To je také opustené, no ja som hovoril, to je opustené lietadlo a tam Akinator, to je Akinator? To je fakt Akinator? No neviem, ale vypadal tak.
Prosím oživiť, prosím oživiť, prosím oživiť. Ja nemám Robux, ja mám jeden Robux, keď takto chcete. Ja vám gifnem jeden Robux, nie je problém. Ale no tak už. Ma už zoberte. A tu sú aj tanky, takže to bude aj to bola vojna. Plus opustená džungla. Hej, ale už. Čo sa bijete o mne? O mňa. Akinátor. Fejkový, taký fake akinátor. By si mohol aj oživiť. Díky typek. No, počkaj, dačo mi tu nestí? Ak tu je tank, tak to musí byť aj stíhačka. A nechceš mi povedať, že to je vojenské lietadlo. Čo to? To je asi taký začiatočník, sa mi zdá. Aha. Čo tu je také balíky? No tak to muselo byť dačo. Tam radšej nejdem. Nechcete ma uživiť, prosím. No, to čo je? OK, thanks. Ja skapem. Kámo. Ja som náhodou ťukol. To je jedno. Takže budem rád, že mi tu dáte lajčík, odberík a zvonček. To zasa netreba na začiatok, ale mohli by ste to urobiť. No. Ja sa asi s vami lúčim. Nezabudnite mi napísať do komentárov tie hry. Tak, čau.